Tento projekt splní váš sen o budúcom bývaní. Vítajte v rezidenčnom bývaní Gabriela, kde všetko, čo potrebujete, máte na dosah ruky. Týchto 85 m2 doplňa veľkorysá terasa so záhradkou. A v tomto priestore si predstavte vašu novú kuchyňu, kde si vychutnávate svoju kávu. A toto bude vaša spálňa s veľkorysým šatníkom. Projekt sa blíži do finále a tieto nehnuteľnosti čakajú na svojich nových majiteľov, ktorí z nich vytvoria domov. Na predaj sú posledné 2 dvojpodlažné domy a 3 dvojizbové byty v stave holodom holobyt, taktiež možnosť prevedenia štandard a dokonca nadštandard, kde si celý interiér vyberiete na mieru. Samozrejmosťou je aj možnosť dokúpenia garáže.